pokoj tomuto domu a všetkým, čo v ňom bývajú. Zvestujem vám veľkú radosť, že sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou jeho matkou, padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dar. Vinčujem vám tieto Vianoce Krista Pána narodenie, aby vám dal šťastie, zdravie, hojné božské požehnanie a posmrti kráľovstvo nebeské. O dieťatko utešené z čistej Pána narodenia, daj nám svoje milosti, aby sme sa s tebou uvideli v radosti. Sokom takej žiari, toť sa ma nebojte, pastuškovia, vychádzať ma na kolene moja, aby som za sobou Modlite sa a ja vám potom dám aj požehnanie na cestu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj a láska, ktorú svojim narodením priniesol Ježiš na svet, nech je s vami všetkými. Milí koletníci, deti, v tieto dni myslíme na to, že Boh prišiel k ľuďom. Prišiel ako malé dieťa. Syn Boží sa stal človekom, aby nás vykúpil, leží ako malé dieťa v jasliach. Osobitne sa takto približuje k deťom. Boh chce mať blízko všetky deti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Požehnávam na cestách aj dnes, aj potom neskôr. Nech vás všetkých aj vašich drahých žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn, Duch Svätý. Amen.